Vltava, Svidy. Najkrajší výhľad na vinohradnícku osadu ako stáčej perspektívy ponúka vyhliadková veža Tokaj. Nájdete ju necelé 2 km od obce Malá Trňa medzi Trebišovom a Slovenským Novým mestom. Rozhľadňa má výšku 13 metrov a jej návrh nezostal nič dlžný vinohradníckej oblasti. Vyhliadka Tokaj má tvar dreveného suda a nachádza sa medzi vinohradmi. Miesto je stvorené pre oddych pre celú rodinu a aktívnych turistov aj cyklistov. Priamo pod vežou sa nachádza detské ihrisko, preliesky, altánok. Z najvyššieho poschodia rozhľadne sa vám naskytne nádherný výhľad na región Tokaj a jeho vinohrady. Vďaka nočnému osvetleniu sa miesto stáva jedinečným zážitkom, ktoré si môžete vychutnať aj pod hviezdnou oblohou. Na juhozápadnom úpätí Zemplínskych vrchov sa nachádza srdce slovenskej časti Tokajskej vinohradníckej oblasti Malá Trňa, ktorá patrí medzi tie zemplínske obce, ktoré majú už dávnu tradíciu výroby znamenitého tokajského vína. Základy poľnohospodárstva v 5. tisícročí pred našim letopočtom možno nájsť aj v chotári dnešnej Malej Trne. V mladšej dobe kamenej je na tomto území charakteristická výroba kamenných hladených nástrojov a hrnčiarstva. Do bukohorskej kultúry v charakteristickej svojim výtvarným prejavom možno podľa pána Čaploviča zaradiť aj lokalitu v katastri tejto obce. V dejinách Zemplínskej župy nachádzame informáciu, že spolu s terajšou Veľkou Trňou existovali obe obce pod názvom Nižný a Vyšný Turuň už v roku 1067. Začiatkom 13. storočia sa obec spomína pod názvom Tolna a bola majetkom rodu Kata. Od tohto rodu je pravdepodobné odvodený aj názov vinohradníckej lokality Kate, ktorá sa nachádza južne od Malej Trne, východne od osady Karlov dvor a patrí do Tokajskej vinohradníckej oblasti. Názov obce odvodzoval Anton Cirmaj od kostolnej veže, pretože veža po maďarsky je Toróny. Jan Stanislav odvodil pomaďarčený názov obce Torónia, ktorý sa používal v 13. a 14. storočí od slova Trň. V stredovekých listinách sa vyskytujú aj názvy Tolna 1220, Torona 1276, Turona 1281, Torónia 1291 a neskôr Torónia, ktorý je súčasným maďarským názvom obce. Doposiaľ najstaršou správou o vinohradoch v južnom Zemplíne je listina uhorského kráľa Bela IV. Z roku 1248, v ktorej daroval Spišskému prepoštovi jednu vinohradnícku usadlosť v Sárospatáku. Vinica totiž po smrti bezdetného majiteľa pripadla panovníkovi a ten ňou odmenil už spomínaného Spišského prepošta. V tomto čase už môžeme predpokladať aj vinice z Malej Trni a okolí. Listina z roku 1475 potvrdzuje, že majetkovými vlastníkmi malotrňanských viníc boli kláštor v Uhieli, mešťanská rodina v Lelesi a ďalší vlastníci. Najstaršia stredoveká listina, ktorá pomenúva obec Malá Trňa, je z roku 1390. Najstarší súpis z roku 1441 uvádza, že sedliacke domácnosti v Malej Trni platili daň kráľovi 12 zlatých. Z uvedeného možno predpokladať, že v obci bolo v tom čase 12 sedliackých rodín. Správy o viniciach v katastrálnom území obce sú od roku 1475. Listina však neuvádza rozsah jej osídlenia. Do dejín Malej Trne sa výrazne zapísal vpad Tatarov v roku 1567. Tatari vyplienili obec, zničili vinice a zapálili 11 domov. Zostávajúce domácnosti platili daň kráľovi od 8 port, sedliacka usadlosť. Malá Trňa mala v tomto čase aj 3 slobodnícke domácnosti, ktoré daň neplatili. Určitý obraz o veľkej obce a jej demografickom vývoji poskytujú súpisy. Súpis roku 1582 uvádza, že obec mala 14 port. V roku 1600 mala 33 podanských domov a patrila medzi veľké zemplínske dediny. Negatívny vplyv na vývoj obce mali protihasburské stavovské povstania v priebehu 17. a začiatkom 18. storočia. V júli 1660
vniklo počas týchto povstaní do obce cisárske vojsko, ktoré násilne vtrhlo do pivníc, odnieslo súdy s vínom a vydrancovalo ich. Podanského obyvateľstva 17. storočí ubúdalo a chudobnelo. Začiatkom 17. storočia boli sedliacké usadlosti v obci zdanené iba od 4 port, roku 1635 iba od 2,5 porty. Súpis, ktorý sa uskutočnil po porážke proti habsburského stavovského povstania, dokumentoval, že Malá Trňa mala iba 12 podanských usadlostí. Aj v ďalšom súpise, ktorý sa uskutočnil v roku 1720, je v obci uvedených 19 podanských usadlostí, pričom uvádza, že sa tam nachádzali výnosné vinice. To by bolo na dnes všetko. Majte sa krásne.